pri zaslúženom oddychu sa vám s radosťou prihovárame. Ale radi vás aj počúvame. Rádio Regina. Váš najbližší svet. Milí poslucháči, tóny tejto zvučky sú neklamným znakom, že po týždni sme tu opäť s reláciou Túto hudbu mám rád. Príjemné počúvanie vám želá Vlado Franc. Dnes v dobe všeobecnej globalizácie je aj v populárnej hudbe často len ťažko identifikovať, z ktorej krajiny asi pochádza pieseň, ktorá práve znie z éteru, je spievaná po anglicky a my ani kapelu, ani interpreta podľa hlasu či nejakého iného znaku nepoznáme. A možno aj preto je čím ďalej, tým populárnejšia tzv. World music. Teda hudba, ktorá vychádza z tradícií a ľudovej melodiky tej ktorej krajiny. Rozhodne sa tým obohacuje a spestruje nielen domáca, ale aj svetová hudobná scéna. O piesňach mojej dnešnej hostky Veroniky Rabadovej, aj keby ich spievala po anglicky, by určite nikomu nenapadlo si myslieť, že vznikli v Amerike, v Anglicku alebo v niektorej inej neslovenskej či neslovanskej krajine. Pretože hudobne čerpajú z našej melodiky a textovo z našej poetiky. Ešte raz meno mojej dnešnej hostky v Túto hudbu mám rád, Veronika Rabada. Janíčko, duša moja, chcem byť navždy iba tvoja. Budem takou, jak ty chceš, už mi viacej neudeš. Budeš iba môj. Budem takou, jak ty chceš, už mi viacej neudeš. Budeš iba môj. Poboskaj mi moje líčka, ja som tvoja holubička. Bosy v tráve tancujme, ľúbenia sa nebojme. Budeš iba môj. Bosy v tráve tancujme, ľúbenia sa nebojme. Budeš iba môj.
Vítajte, Veronika, v túto hudbu mám rád. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň. Takže toto je druh hudby, akú máte predovšetkým rada? Áno, presne, táto hudba sa mi páči, s touto hudbou som v podstate začala. Toto je prvá moja pieseň, s ktorou som vyštartovala na dráhu Veronika Rabada. Ale človek neznalý veci by možno dal aj ruku do ohňa, že to je upravená slovenská ľudová pieseň, ale nie je. Máte úplnú pravdu, mnoho ľudí si to myslelo a dokonca sa ma pýtali, že z ktorej oblasti táto pieseň pochádza, ale nie je to. Je to autorská pieseň, text napísal môj brat Peter so mnou spoločne a hudbu zložil môj manžel, ale vzniklo to presne opačne, on nám dal námet hudobný a my sme do toho skladali text spoločne. Konkrétne na ihrisku v Košiciach, keď sme strážili, on strážil svoje dieťa a ja svoje a sme spoločne písali text do pesničky. Na pieskovisku? Na pieskovisku, doslova. A vaše prvé dotyky s hudbou boli cez hudovú pieseň? V podstate áno, pretože moji rodičia majú veľmi radi folklór a ľudové pesničky a môj otec je taká veselá kopa, on veľa spieval, aj môj dedo zo strany mojej mamky, tak on kantoroval v kostole, takže vlastne my sme stále v tej hudbe boli. Moja mamka spievala v zbore ženskom v Kisaku, takže stále som z toho piesne bola spätá, ale ja osobne som neinklinovala v detstve k tej ľudovej piesni. Ja som chcela byť populárna speváčka a muzikálová speváčka. V podstate to čaro tej ľudovej piesne mi ukázala až kapela, v ktorej som pôsobila od 18 rokov. A bola som tam 13 rokov, takže vlastne až tam som objavila to čaro a potom s Kandráčovcami, keď som spievala. Môj otec aj teraz mojim deťom spieva, keď som išla na koncert a to bolo môj syn Filip ešte veľmi maličký a tak to vyšlo, že babka nebola doma, že ostal s ním môj otec, čo je ako veľká odvaha, lebo nie každý dedo by bol schopný a ochotný ostať s ročným ani nieročným dieťaťom, ktorý bol vlastne ešte dojčený. K tomu to je akože dosť stres, ale on to zvládol. Aj to dojčenie? Nie, to dojčenie, ale my sme mali akože nejaké rezervy ešte v tomto. Ale je to stres, hej, lebo keď neviete pomôcť tomu dieťaťu a pláče, ale on to zvládol perfektne, ale keď sme prišli, tak môj syn bol tak obložený vankúšmi na gauči a môj otec vybral ten akordeón, už mu hral, tak sme sa smiali, tak už došlo aj na garmošku, že vybral a strašne ho sa snažil zabaviť a spievať mu, takže vďaka môjmu otcovi, ktorý nás stále s tým spájal, hej, to je taká veselá kopa. Takže členkou nejakého tradičného folklórneho súboru ste ale neboli? Nie, nebola som, ale opäť spomeniem svojho otca, ktorý si prial, aby som spievala, už keď som začala chodívať na gymnázium do Prešova, tak veľmi chcel, aby som šla na konkurs do Šarišanu. Ale mne to vtedy nebolo také, že pochutí a zdalo sa mi to také v tom veku 15 rokov také nemoderné. A čo teraz sa na to pozerám, no mohla som veľa skúseností nabrať, veľa precestovať. Mnoho piesní by som sa určite naučila tancovať, bolo by to skvelé, no hlúpa márnivosť. Ste rodáčka z Košic, teda z klasického paneláku, alebo bývali ste v dome? Bývali sme v dome na dedine v Kisaku, ale narodila som sa v Košiciach. Ale celý život som v podstate mladosť prežila v Kisaku, na dedine pod lesom. Kisak je dedina? Kisak je dedina. Nebol som tam v živote, tak vlastne neviem. Každý si myslí, že je to iba stanica. Známy názov, ale myslel som si, že je to mestečko. Áno, aspoň. Mnoho ľudí je prekvapených, keď mám viezie domov, že to je taká veľká dedina, že sú prekvapení z toho. Je to veľmi pekná taká kopcovitá dolina, kopec. Takže príroda okolo. Príroda. Ja som úplne pod lesom. Takže pesnička Husičky asi celkom zodpovedá tomu prostrediu, v ktorom ste vyrastali. Úplne. Husičky, husičky, čujte môj hlas, ja de vás po tatier volám na vás. Husičky, husičky, slza padá, zlete ku mne z neba do chodára. Husičky, husičky, slza padá, zlete ku mne z neba do chodára. Husičky, husičky, volám na vás, môžem raz vyletieť tam medzi vás. Husičky, husičky, plávať s vami, vyletieť nad obzor za hviezdami. Husičky, husičky, plávať s vami, vyletieť nad obzor za hviezdami. Husičky moje milé, berte ma zo zeme húsky divé. Husičky, husičky, obleďme zem, vidieť svet z oblakov prvne zhyniem. Husičky, husičky, obleďme zem, vidieť
svet s oblakou plne zimie. Husičky, husičky, kamarátky, nechcem sa obzerať viacej spiatky. Husičky, husičky, odpúšťať chcem, jedného dňa možno aj zabudnem. Husičky, husičky, odpúšťať chcem, jedného dňa možno aj zabudnem. Letím s vami na oblaky, ako aj autorkou či spoluautorkou tejto piesne bola opäť moja dnešná hostka Veronika Rabada. Je to tak? Ostatní spoluautori boli tie istí, ako sme hovorili pri prvej pesničke? Pri tejto piesni v podstate som autorkou hlavne ja. Väčšinou mi pri piesniach pomáha môj huslista Miško Brandis. Ja väčšinou zložím melódiu a on ju tak zharmonizuje. On je taký naozaj muzikant, naozajstný. Ale aranžma komplet robil už nie môj manžel, ale Matúš Pavlík. Je to taký náš kamarát, ktorý je vlastne manželom Dáši Kostovčík, ktorá spievala v Peter Beach Projekt. Peter Beach Projekt, áno. Uh-huh. Vlastne aj Matúš bol ich klaviristom. A vašim manželom je ten Janičko, duša moja, o ktorom ste spievali v prvej pesničke? Môj manžel Roman Šoltis je takou shadow eminenciou. Celý tento projekt Veronika Rabada v podstate vznikol taktiež na tom ihrisku, ako som spomínala, ale sedeli sme tam traja, okrem môjho brata aj môj manžel. V podstate po tom, čo som odišla z kapely, ktorej som pôsobila, tak nechcela som prísť o ten kontakt s publikom a chcela som ďalej spievať, pretože ma to neskutočne baví. Tak sme sa takto dali dokopy. No a vlastne začal to celé môj manžel tým, že už robil tú prvú pieseň a celé to naštartoval. A on má nahrávacie štúdio, takže celom to tak vždy tak učeše. A vy iné hudobné žánre, ktoré máte rada? Ja mám rada všeho chuť. Toto leto som bola na dvoch koncertoch, tak ja som mala vždy sen ísť na veľký, veľký koncert, zažiť takú naozajstnú atmosféru, len pri dvoch deťoch sa mi to podarilo až teraz. Na veľký koncert ísť ako diváčka? Či ako diváčka, ako diváčka. Ako interpretka snáď raz tiež dozriem na to. Ale momentálne ako diváčka a bola som na veľmi zaujímavé kapely. Prvo bola Limp Bizkit v Košiciach a mala som obrovské šťastie, vďaka jednému môjmu kamarátovi som sa dostala na stage, takže som stála úplne pri kapele a spevák z Limp Bizkit chodil vedľa mňa piť vodu a utierať sa s uterákom a pre mňa to bol neskutočný zážitok, už si teraz mám zimorievky, keď ja tam hovorím. A ja viem, že je to tvrdá hudba, ale mne sa páči. Mne sa páči hudba, ktorá má energiu a môže to byť akýkoľvek žáner, ale keď tom vycítim tú energiu, ktorú potrebujem ja cítiť, tak môže to byť aj táto kapela Limp Bizkit. A potom sme boli na Metaliku v Prahe. Tak naozaj, sami tvrdé kapely. Ale manžel ma odhováral, že to nie je pre mňa, ale tiež som to chcela zažiť. Potrebovala som to zažiť. Bol to trošku stres, lebo bolo tam 70 000 ľudí a ešte som to nezažila také niečo. Ale ja som si to užívala. V piesni Husičky bola použitá aj melódia ľudovej piesne Pásol dievča Pávy. Prišlo to tak spontánne pri aranžovaní tej skladby? Tuto piesen som tam vložila ja, pretože ja viem, že je dosť v úvodzovkách obohratá táto pieseň, ale vždy som... Ja sa nepýtam preto, to je v poriadku. Ale môže niekto k tomu povedať, že už to bolo použité a blablabla, ale inklinujem k nej, páči sa mi veľmi tá melodika tej piesne. A mala som problém s tým refrénom, chcela som mať silný refrén, takže som to tam použila. Úplne prirodzene to vzniklo a napadlo mi to, keď som kráčala a viedla deti do škôlky. Neviem, či viete, ale túto pieseň Pásol dievča Pávy použil aj Eugen Suchoň v opere Krúťana. Áno, jasné, že viem. Takže... Práve preto som mala trošičku dilemu, či nebude s tým problém.
Je to slovenská ľudová. No, ale ja som... Nemal by vás kto žalovať. Áno, ale obvolala som si príslušné orgány a zistevala som si, či to nebude problém. V Krutňave ju spieva zbor. Teraz si však nezahráme Suchoňa, ale Anetu Langerovú a jej pieseň Tráva. Čo k nej poviete? Učím na konzervatóriu v Košiciach neoperný spev hercov a mnoho piesní spoznám vďaka ním. Aj túto konkrétne, ale nie oni mi ju priniesli, ale ja som hľadala niečo, aby mohli spievať. A naďabila som na túto pieseň, ktorá má nádherný podľa mňa klip, veľmi taký poetický. A mám rada Anetu, jej hlas. Aj dobre sa mi spievajú veci od nej. A veľmi na mňa táto pieseň zapôsobila. Ale myslím, že skôr som tak najprv to vizuálne, až potom tá pieseň, melodika tej piesne. Krásna vec, krásny text. Rada sa k nej vraciam, keď to spieva nejaká študentka, že si to vyberie, že to ide spievať. Ale neviem, či ju až tak poslucháči budú poznať túto pesničku. Niektorí áno, niektorí nie. Niektorí ich možno budú počuť práve prvýkrát. Že ju spoznajú. Vďaka tomu, že sme si ju vybrali. Vďaka vám, že ste ju vybrali vy. Jsem jako tráva zvyklá růst v noci bledé. Kořínky protínám hliněné nebe. Chladivý déšť padá. Bouře zní a chvátá, krajina vzdálená, stále voní a sílu má, voní a sílu má. Znám křídla vran, v jejich stínu spávám, mé bílé tělo, oči tvé spatřit nemohou. Nade mnou svítá horizont, barvu mění. Paprsků se dotýkám, hřejí kameny v mých dlaních. Doznívají zvony, ale duše má je mladá. Ze spánku se budí a vstává. Asi nikto, kto si vás pozve ako hostia do relácie, sa nevyhne tomu, aby sa vás nespýtal na vaše meno. Nie však teda na krstné samozrejme, ale na priezvisko. Je to teda priezvisko, alebo je to len umelecká značka? Je to moje rodné meno. Ja som Veronika Rabadová, rodina. A ako vznikalo to, ten celý projekt, tak môj manžel stále razil to, že to musí byť Rabada. Ja som trošičku s tým
nebola stotožnená, lebo neviem, tak na mňa to pôsobilo dosť tvrdo, Rabada, no predsa je to meno, ktoré pochádza z takého, z takej oblasti, tak rusky na mňa pôsobí tak tvrdo, ale už som si na to zvykla a myslím, že aj mnoho ľudí si na to privyklo, že je to takto. Mali s tým problém niektorí ľudia, že nie Rabadová, ale že Rabada, že nie je to také slovenské, no. No ale vy ste dnes už ako vydatá vlastne Šoltýsová. Áno, Šoltýsová. A predsa len Rabada znie tak akčnejšie pre showbiznis ako Šoltýsová, nie? No, ja som Šoltýsová Rabadová, no som si nechala takto meno. Znie to trošku ako solemnizačné slabiky, do remifa. Presne, no to mi nenapadlo, vidíte. To môžete používať aj pri vašom vyučovaní spevu. Rabadaba, rabadaba. Ale viete, že minul... Presne. Učení artikulácie. Áno, minulý školský rok jedna študentka mala pieseň od Katky Koščovej a jednu časť si tam dala, že rabadaba, rabadaba. Áno, myslím si, že pre pop music sa ešte toto hodí. No už ste spomenuli niekoľkokrát kapelu, v ktorej ste začínali, ale ešte ste ju nepomenovali. Tá sa volala Hrdza. Boli ste jej zakladajúcou členkou, alebo ste do kapely už prišli? Nie, ja som do kapely prišla po spevačke Jarke Sisákovej, ktorá v podstate so Slavom Gibartým zakladali tú kapelu. A do kapely som sa dostala cez konkurs. Takže, ktorý trval myslím, že celý rok. Lebo ja som spievala jedno celé leto, aj nasledujúcu sezónu, časť sezóny a ja som nevedela stále, či len nás skúšajú, alebo už spievam v tej kapele. Ano. Naozaj. Ja som myslel, že bol konkurs vyhlásený a že tam nás bolo viacej záujemky. Nie. Bolo. Áno? Bolo viacej záujemky. No tak vás si vybrali a spievali ste. A no tak len stále mi nebolo povedané, áno, už si hrdinka. A ako dlho ste tam teda potom pôsobili? 13 rokov bola som v kapele Hrdza. Až kým nezhrzaveli vzťahy? Dá sa to tak povedať. Existuje na Hrdzu aj taký chemický prostriedok. Áno. Možno stačilo to použiť. Teraz teda máte kapelu, vlastnú kapelu z nehrzavejúcej ocele, ale spomienkou na tie časy, keď ste ešte spievali v skupine Hrdza, je nasledujúca pesnička, tá sa volá Chodila dievčina a tu dokonca spievate s Ivanom Taslerom, takže aj ten bol na takom konkurze ako vy. S Ivanom Taslerom vlastne vznikla spolupráca už pri albume Podstajerovi Filipovi. On nás pozval na ten album, v podstate dal nám pieseň, keď som išiel do lesa na drevo, takže už tam vznikla nejaká taká menšia, to nebola menšia, to bola veľká podsta pre nás, že sme sa tam dostali na ten album, takže bola to veľká spolupráca. A keď sme natočili album, na ktorom je pieseň Chodila dievčina, tak sa rozmýšľalo, že koho by sme mohli osloviť. A v tom čase môj manžel spolupracoval s Ivanom v štúdiu, nahrával jeho albumy, tak mu to ponúkol, že teda by, či by sa mu to páčilo. A myslím si, že keby sa mu pieseň nepáčila, tak by do toho nešiel. A naspieval to, jemu sa to hneď zapáčilo a naspieval to hneď na prvý šup. A vy? Ja na druhý. A to je výsledok. Chodila dievčina okolo Dunaja, nosila na rukách švárneho šúhaja. Nosila na rukách švárneho šúhaja. We'll be right back.
ste spomenuli, Veronika, že vyučujete na Košickom konzervatóriu spev, tak teda aký klasický, popový, ľudový, jazzový? Je to neoperný spev a učím hercov a potom neskôr ešte im pribúda k tomu šanzón vo štvrtom ročníku. V štvrtom, piatom, šiestom majú šanzón. A vy ste sa učili spievať u niekoho? Ja som mala svoju súkromnú pani učiteľku, ktorá ma od 16 učila spievať techniku. A ja som skončila Akadémiu umení herectvo, takže vlastne to tak sa celé poprepájalo a učím spev hercov. Nádejných hercov teda. Presne tak, dobre ste to povedali, to je veľmi dobrá poznámka. A čo spievajú teda, aký repertoár u vás, alebo na čom sa učia? Začínajú ľudovou piesňou, čo nie je mnohým pochutí, ale posledné roky, za čo som veľmi vďačná a som veľmi rada, že tieto deti, tým, že je ten folklor prežíva takú renesanciu a všetko, čo je s folklorom spojené, je moderné, je super, pretože prichádzajú deti z folklórnych súborov, ktoré majú obrovskú škálu pesničiek, ktoré ovládajú, vedia spievať a ten ľudový spev je základ. Takže vlastne je to povinné na konzervatóriu učiť sa spievať ľudové piesne aj tou klasickou technikou, ale aj tým naturálom, tým prirodzeným posadením hlasu a tieto deti to už pomaličky, už to majú, vlastne to vedia, hej. Keď prídu väčšinou z takých malých dedín alebo z malých miest, že spievajú v nejakých folklórnych súboroch, čo je fajn. Keď im poviem, že aby si priniesli v rámci vystúpenia nejaký folklórny prvok, nemám problém. Čokoľvek prinesú, či parto, či nejakú sukňu, blúzku, všetko majú. A koľko máte žiakov? V druhom ročníku mám 3 žiačky, vo štvrtom mám 6, v šiestom mám 3. Takže ste na plný úväzok? Nad úväzok mám. Dokonca. Ešte učím na jednom konzervatóriu v Prešove, Desidera Kardoša, ale tam mám len 4 žiakov. No ale spomenuli ste, že ste vyštudovali herectvo na Akadémii umení v Banskej Bystrici. Prečo herectvo a prečo nie teda hudbu, keď sa hudbou živíte? Ja som na gymnáziu, na ktoré som chodívala v Prešove, gymnázium Svätej Moniky, tak vlastne celé 4 roky sme tam mali divadlo poézie, Logos, takže som stále k tomu inklinovala, k poézii a k takémuto divadlu, tak nejako tak prirodzene. Ale pôvodne, keď som vlastne objavila ten spev a že ma baví ten spev, chcela som to sklbiť, chcela som študovať muzikálové herectvo do Brna. Ale bohužiaľ, ja som mala ako gymnazistka veľmi slabú prípravu, teda žiadnu v rámci pohybu. Oni sú tam na tej Janáčkovej akadémii veľmi prísni v rámci tanca a ja som bola úplne, nie že úplne drevo, ale dosť som improvizovala. Technicky som bola slabá oproti, keď tam prišli nejakí konzervatoristi, ja som nemala šancu. No a potom som začala študovať na pedagogickej fakulte v Prešove, 1-4 rozšírené o hudobnú výchovu, čo ma bavilo, ale odišla som z pedagogickej fakulty kvôli telesnej výchove a výtvarnej výchove, lebo ja som proste nevedela pochopiť, ako niekto môže 4 hodiny tieňovať roh steny. Ja sa priznám teraz, že ja som dala všetky tie veci maľovať svojej kamarátke. Ja som to... A akú ste mali známku? Dobrú. Takže som z pedagogickej fakulty odišla a zhodou okolností som v tom čase spoznala jednu dievčinu, ktorá študovala v tom čase na Akadémii umení. A presvedčila ma o tom, že nie je lepšej školy na svete, ako je Akadémia umení. Pripravovala ma na vysokú školu Kvetka Stražnová, herečka z DJZ. A tá mi tak akože do duše prehovárala, aby som ešte teda skúsila aj VŠMU, ale ja som nechcela ani počuť o VŠMU, ja som proste chcela ísť na Akadémiu umení a veľmi, veľmi som na tom nastojila, že áno, toto je tá škola, ktorú chcem študovať. Takže preto som šla na Akadémiu. Aj ďalší dvaja známi Košičania, Igor Týmko z No Name a Marian Čekovský, sú vyštudovaní herci a akí sú z nich dobrí muzikanti? A Igor Týmko je môj kolega na konzervatóriu. A no, je to môj dobrý kamarát. Áno, to som sa vás chcel spýtať, že či ste teda vlastne kolegovia, lebo on učí na konzervatóriu tiež. Áno, áno, ja som v podstate vďaka Igorovi na konzervatóriu, pretože keď hľadali pedagoga, tak on si spomenul, že teda som tiež, on takisto skončil Akadémiu umení ako ja. A Zoli Šalaj, klavesák, znovu je takisto vlastne mojim korepetitorom na hodinách. Takže my sme tam taká partia dobrá a máme sa radi. To je dôležité. A mali ste aj nejaké herecké príležitosti? A hrávate v nejakých predstaveniach alebo filmovali ste niečo? Hneď po škole som mala príležitosť si zahrať v jednom seriáli, ale to bola taká maličká postavička a ja som sa stále venovala tomu spevu naplno. Všetci, čo som spolupracovala s režisérmi, tak vedeli, že ja hlavne spievam. Takže som veľmi nehrala. Netvrdím, že nebudem, ale momentálne sa chystá jedna rozprávka, ktorá pôjde na Vianoce v RTVS aj na ČTčku. Spoje to na Štedrý deň
A tam som si trošičku zahrala, takú maličku postavičku, aj v závere ma trošku vidieť, ale to nie je až také dôležité, podstatné je, že mám tam spievať, že ma oslovili, aby som naspievala titulnú pesničku, aby som ju zložila a v podstate dala. No, tak to je krásna ponuka. Do rozprávky, je to úžasná ponuka a nechcete to ma vidieť, ako som sa tvárila, keď som mala ten telefonát, keď mi volali z produkcie, že teda si ma vybrala pani režisérka, aby som naspievala titulnú pesničku. Je to obrovská pre mňa česť a veľká výzva. Verím, že sme sa aj zhostili dostatočne, že sa bude ľuďom páčiť pesnička, ktorú sme urobili. Volá sa V tichu a rozprávka sa volá Čarovný kamienok. A ak by poslucháči náhodou, že ma tam chceli vidieť, neviem presnú minútu, ale hrám tam kameň, teda nie kameň, ležím na kameni ako mach. A je to taký veľmi krátky moment. A potom ešte v závere hrám tam spevačku, no, také ľudové kapele, že tam spievam. Väčšinou herečky túžia hrať princezne v rozprávkach, ja som hrala mach, ale skúste zahrať mach. No veď, o to náročnejšie. A ešte zelený. No, zahrajte princeznu, to nie je tak ťažké, ale zahrať mach. Pred chvíľou sme hrali pieseň, ktorú ste spievali spoločne s Ivanom Táslerom. Teraz to bude tiež dvojspev, ale budete mať ženskú partnerku. Kto je Leonora Sudiová? Leonora Sudiová je Slovenka žijúca v Srbsku. Spoznala som ju pred 3/4 rokom na jednej akcii. Spievala tam so svojím priateľom, on hral na akordeóne, ona spievala. A veľmi ma oslovil jej temperament, ktorý vniesla do tých taký ten balkánsky trošičku, do tých piesní. A keď dospievala, tak som šla za ňou a som sa aj spýtala, či teda by mala záujem, aby sme niečo spoločne vytvorili. A keďže ona študuje v Banskej Bystrici, momentálne zhodou okolností ukončila jednu školu, dostala diplom a začala študovať na Akadémii umení dirigovania, myslím. Tak nebol to až taký problém, keďže je v podstate stále na Slovensku. Poslala mi zo pár piesne, zo pár tipov, čo by sme mohli upraviť. A ja som si z týchto piesní vybrala túto pieseň, ten môj drahý, ktorú sme preložili v originále, sa volá Moja mala nemá mane. Srbská pieseň. Takže to je srbská pieseň. Srbská pieseň. Ľudová? Je to taká staromestská, ale ľudová, áno, je takto. Oni to takto volajú, že staromestská, ale je to akože ľudová pieseň. Je to v podstate môj posledný singel, ktorý sme pustili. Áno, zatiaľ. Verím, že zatiaľ. A je aj jediný, ktorý ste s ňou naspievali? Zatiaľ jediný. Zatiaľ jediný, ale teším sa, lebo chystáme šnúru koncertov a verím, že sa podarí aspoň, aby na jeden prišla ako hosť. Takže tu je pieseň Ten môj drahý. Spieva moja dnešná hostka Veronika Rabada a Leonora Sudiová, Slovenka, žijúca v Srbsku. Ten môj drahý. Jeho jediná prikryje nás noci teplá.
Teraz prišla móda takýchto ľahkých, chytlavých, ľahko zapamätateľných melódií. Ľudia sa pritom dobre zabávajú. Dajú sa však samozrejme interpretovať rôzne, aj lacno na všelijakých samohrajkách, ale keď sú kvalitní hudobníci, tak to má predsa len aj istú pridanú hodnotu. S tým vašim drahým, o ktorom ste teraz spievali, Veronika, máte vraj aj dve deti. Aké sú už veľké? Filipko má 10 a Veronika má 4. A narodili sa v jeden deň. Tak sa nám to podarilo v jeden deň po 6 rokoch. A po 6 rokoch, takže nie sú dôčata. Nie. Filipko dostal na svoje 6. narodeniny sestričku. No možno ste to vyrátali pri príprave. Ani keby sme to plánovali, sa to takto nepodarí. A mena, tak mena nedostali po rodičoch, lebo hovoríte, že Filipko. Ale Veronika. Veronika, áno. Veronika. S čím som nebola celkom statožnená, ale takto manžel rozhodol. Tak je to takto. A ako to teraz stíhate? Vyučovať, koncertovať a starať sa o deti? Do veľkej miery a vlastne bez toho by to nešlo. Bez mojich rodičov by som to a bez svokrovcov by som to určite nezvládla. Keďže aj môj manžel je so mnou na koncertoch, tak detka babky sú na nezaplatenie. Nezvládla by som to bez nich. A tento rok školský, no tým, že vlastne každým rokom sa to niečo k tomu pribúda, hej, už syn má vodné polo, má tréningy každý deň a teď, veď to rodičia milí, poznáte, čo to je. Nebudem sa tváriť, že nie je to náročné, je to veľmi náročné. A ešte aj udržiavať si akú takú domácnosť, aby ste sa za to nemuseli hanbiť, no. Ale zatiaľ to zvládame. Ďakujem babke detkovi. Vyzerá to, že by mohli byť aj z detí umelci? Je to ešte samozrejme asi príliš skoro, no ale predsa len už 10-ročný možno by ono tým, už sa asi prejavuje nejako. Že sú stále v styku s tou hudbou. Oni sú hlavne v prvom rade moji prví kritici. Ale v rámci všetkého, v rámci videoklipu, muziky, ja keď zložím deti? Pesničku, moje deti, no hlavne môj syn. Tie deti sú také bezprostredné, že vlastne u nich sa dozviete, že či to zafunguje, hej. To, čo chcete, chystáte pustiť do sveta. A Filip je veľký kritik. Ja keď som mu pustila klip piesni Zabudni, tak to nechcete počuť, čo povedal. Ja som sa tak hambila, že som hneď písala chlapcovi, čo to strihal, že prosím ťa, toto hneď vystrihni, lebo to bude asi zlé. Áno, dokonca až tak. Ale mal pravdu. Tak on to tak spontánne takou svojou detskou rečou povedal, ale mal pravdu. A skúšam si na nich, keď zložím nejakú melódiu, či si to zapamätajú. Že im to zaspievam alebo pustím a prejde pol dňa a večer, keď zaspávajú, sa ich opýtam, že či si vie spomenúť na to, čo som spievala. A keď si spomenú aspoň na nejaké slovo alebo na nejaký krátky úryvok melódie, tak viem, že to zarezonuje aspoň trošku aj v ľuďoch, že si to zapamätajú. A vlastne som mi odpovedala na otázku, či z nich budú umelci. Neviem, či z nich budú umelci, ale majú k tomu sklon. Moja dcera stále baletí, baletuje, mamka baletujem, takže ona tak inklinuje k tancu, aj rada sa jej zanôti. A syn bude hudobný kritik. Môj syn má veľmi dobrý sluch, má brutálne dobrú vyvinutú hudobnú pamäť. On si pamätá, kde počul pesničku, ak ju len raz počul, on si ju zapamätá. A keď je niečo jeho obľúbené, tak vám odspieva, aj keď je orchestrálna vec, že napríklad Star Wars, on vám odspieva Star Wars orchester minimálne do polovice. Vie to, pamätá si to. Manžel má nahrávacie štúdio, teda máte nahrávacie štúdio doma, takže pre vás je jednoduché nahrávať pesničky. Paradoxne nie je to až také jednoduché dostať sa k môjmu manželovi do štúdia. Áno, stále je obsadené externistami. Momentálne je to také, že málo kedy je na mňa čas a energia, lebo vlastne je už z toho, keď celý deň nahráva, tak je už potom, on stále povie, áno, večer to nahráme, ale už večer je taký unavený, že už nie je schopný počúvať ešte môj spev. Ale máme to tak, že my tam v podstate v lete sme stále, lebo tam sa dá aj bývať v tom štúdiu, takže aj tým moje deti sú stále v kontakte s muzikantami, s muzikou, stále. Napísali ste mi do mailu aj mená viacerých iných interpretov, ktorých máte rada. Anetu Langerovú sme už hrali. Ďalej tam bola Katka Knechtová, skupina Coldplay, Kelly Clarkson, City Topias. Ale ja som sa rozhodol teraz zaradiť z tej vašej ponuky, aby sme zostali tak povediac štýlovo čistý súbor Barcelona Gypsy Balkan Orchestra a ich pieseň Od Ebra do Dunava, ktorú ste tiež teda ponúkli. Čo nám k nej poviete, alebo aj k tomuto súboru? Túto kapelu mi naozaj priniesla doslova jedna študentka, ktorá má rada iné žánre a také alternatívne, rôzne kapely, zaujímavé a muzikánsky veľmi precízne prešpekulované. A veľmi sa mi táto kapela zapáčila, hneď som si stiahla všetky albumy do mobilu a počúvala som to. A doslova som sa do nich zamilovala, do toho temperamentu, ktorý má tá speváčka, aká je neuveriteľne talentovaná, aký má výraz v tom speve. Ak sú muzikánsky neuveriteľne zdatní, veľmi sa mi zapáčila táto kapela. A táto pieseň je
dosť náročná. My sme ju spievali aj s jednou študentkou, ale zvládli sme len prvú časť. A má asi 5 takých častí, lebo oni idú z jazyka do jazyka, asi v troch alebo štyroch jazykoch spievajú. Kapela má dlhý názov, v podstate je to v Barcelone založená kapela, preto tá Barcelona na začiatok, a ide o balkánsku cigánsku hudbu. Áno, ona je, tá speváčka je Rómka evidentne. Je to cítiť, hej, z toho jej temperament. Ja som videla videa, kedy ona spievala a mala dieťa svoje v naručí a počas pesničky, ako spievala, začala dojčiť. A spievala stále skvele. No a ten názov Od Ebra do Dunava, tak to je od španielskej rieky Ebry až po Dunaj. A takisto začína v srbštine tá pieseň. Takže tu je. Mesečina odkryla. И да моя сердце лупа, нек са върта халине, наше обие. Лумай, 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 айде, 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 от Евра до Дунава, айде, айде, айде. Лумай, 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 айде, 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 от Евра до Дунава, айде, айде, айде. Panek.
to bola dávka balkánsko-rómskeho temperamentu v interpretácii súboru z Barcelony. Kto sa vám, Veronika, stará o to, aby vaše koncertné kostýmy zodpovedali charakteru hudby, ktorú robíte? Je to moja záležitosť, ja sa o to starám a dosť mi na tom záleží, aby to vyzeralo pekne, aby boli sme všetci pekní a ľudia nielen prišli na dobrú muziku a kvalitných muzikantov, ale aby aj mali ten vizuálny zážitok z nás. Takže ja stále oslavím niekoho, spolupracovala som s Matiem Radadom, s Mišenou Juha, s návrhárkou, s prešovskými súrodencami Janky Siblings, oni vyrábajú plisované sukne, takže aj s nimi sme pár vecí mi vyrobili. No a stále, ja som stále otvorená nejakej spolupráce s návrhármi, ktorí pracujú s týmto ľudovým folklórnym motivom. Vystúpili ste aj niekde vo svete už so svojou muzikou? Áno, boli sme tento rok, ja to beriem ako školský rok, teda minulý školský rok, sme boli, ja to ako učiteľka si beriem roky podľa školských rokov. Takže v školskom roku 2018-2019 sme boli v septembri v Amerike a vo februári som bola v Berlíne s tou návrhárkou Mišnou Juhas, kde predvádzala svoje modely a ja som do toho spievala do tých modných prehliadok. V Amerike sme mali dva koncerty na stretnutí Slovákov v New Jersey. Teraz opäť pôjdem na Vianoce do Berlína jeden vianočný koncert spievať. Máte repertoár aj vianočných piesní, videl som? Áno, áno, máme CDčko, ktoré vyšlo minulú zimu s vianočnými koledami v našich úpravách. No, pri dnešnej globalizácii ľudí vždy poteší, keď sa niekde objaví niečo iné, ako je bežné. Dnes už ťažko uhádnuť, totiž ktorá treba po anglicky spievaná pieseň, popová pieseň pochádza z akej krajiny, pretože ten zvuk je už viac menej totožný. No tak, milá Veronika, držím vám palce, aby sa vám darilo v tejto folklórno-popovej oblasti vytvoriť ešte mnoho príťažlivých piesní a tešiť nimi svoje publikum. Ďakujem veľmi pekne, budeme sa snažiť. A ešte na záver celkom zo pár slov vašej záverečnej piesni, ktorá má názov Zabudni, myslím, že sme ju už spomenuli. Táto pieseň vznikla, takže som stále mala takú vnútornú potrebu nejako priblížiť ľuďom alebo spievať o príbehu mojich prarodičov, pretože moja babka vyrastala sama, teda matka ju vychovávala, lebo jej otec odišiel do Ameriky zarobiť nejaké peniaze. V tom období mnoho mužov odchádzalo do Ameriky a môj pradedo sa nikdy nevrátil. On celý život podporoval tú svoju rodinu, svoju manželku, svoje dieťa. Mal peniaz na to, aby oni si tu postavili dom a starala sa tá matka o to dieťa, ale nemal nikdy dosť peniazy na to, aby sa vrátil späť. Takže táto pieseň bola venovaná im, ich takej, ako tá moja prababka vlastne stúžila stále, aby sa vrátil ten môj pradedo domov. Tak, milá Veronika, ďakujem za návštevu v THMR, teda v túto hudbu mám rád. Ďakujem pekne za pozvanie. Šuhajíček milovaný, za všech chodí zabudol si, v čo sprisahal a mňa samú zanechal. Miloval si chodiť bosý, vlhké nohy z rannej rosy. Miloval si jemný vánok v mojich vlasoch každé ráno. Miloval zabudni, zabudni na cudzí svet a kraj,
Zabudni mala názov posledná pieseň, ktorú sme si dnes vypočuli v interpretácii Veroniky Rabadovej, ale nezabudli sme na pravidelnú súťažnú otázku. Dnes sa vás pýtame, melódiu akej slovenskej ľudovej piesne zakomponovala Veronika do svojej piesne Husičky, ktorá odznela v relácii ako druhá. Bola to po A. Maličká som husky pasiem, po B. Haj husičky haj, po C. Pásol dievča pály. Opakujem, melódiu ktorej slovenskej ľudovej piesne zakomponovala Veronika Rabada do svojej piesne Husičky. Maličká som husky pasiem, háj husičky háj, alebo páslo dievča pávy. Odpovede píšte na adresu RTVS Slovenský rozhlas Mýtna 1 PO Box 55 817 55 Bratislava 15. Heslo Túto hudbu mám rád. Telefón 02 32 50 50 70 02 32 50 50 70 e-mail moja hudba zavináč rozhlas.sk. A ešte som vám dlžný správnu odpoveď a mena výhercov z relácie, keď bol mojím hosťom Boris Filan. Odpoveď mala znieť, Boris sa v mladosti aktívne venoval basketbalu. Z takýchto odpovedí sme vyžrebovali Annu Bendíkovú zo Spišskej Teplice, Magdalénu Týrovú z Bratislavy a Olgu Šimovú z Mošoviec. Srdečne blahoželáme. O týždeň privítam v štúdiu najúspešnejšieho slovenského karatistu, držiteľa 7. danu, ktorý mu udelili japonskí majstri v tomto bojovom umení Rastislava Mráza. Dnes už ďakujeme za pozornosť. Za mixážnym pultom bola Tatiana Horvátová. S Veronikou Rabadovou Šoltýsovou sa rozprával Vlado Franc. A teraz ešte jedna z piesní, ktorá odznie aj na budúci týždeň s hosťom Rastislavom Rázom. Do počutia. Tenhle příběh je pravda, ať vysím, jestli vám budu lhát. Já jsem potkal jednu dívku a do dnešního dne jí mám rád. Nikdy neměla zlost, když jsem hluboko do kapsy měl. Vždycky měla pochopení a já se s ní nikdy hádat nemusel. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječnej život, plnej báječnej dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popije jí šatony v tipap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Nikdy jsem neslyšel, kam jdeš, kdy přijdeš a kde jsi byl. A já nikdy nezapomněl, abych svoje sliby vyplnil. A když vzpomínala, tak jen na to hezký, co nám život dal. Nedala mi příležitost, na co bych si taky stěžoval. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječnej život, plnej báječnej dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popije jí šatony v typách. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Tenhle příběh je pravda a s ním svůj klobouk, jestli jsem vám hál. Že jsem potkal jednu dívku a tu dívku jsem si za ženu vzal. Zní to jak Žížku královny má, že si báječnou ženskou vzal jeden báječnej chlap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap,